Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Som v časti Tréning v kapitole Datové typy a level číslo 5, čiže posledný level. V tomto leveli si ukážeme, ako zistiť, či daná premenná je typu objekt. Bude to najkomplikovanejšie zo všetkých datových typov, a to kvôli tomu, že operátor typeOf nám aj pre pole, aj pre objekt vracia typ objekt. Tak to musíme nejako rozlišiť a využijeme pri tom aj ten globálny objekt pole a jeho metódu je pole. Takže vytvoríme si funkciu je objekt. Táto funkcia príjme parameter x a aby sme zistili, či daný prvok je objekt, musia byť splnené dve veci. Operátor typeOf preto x nám musí vrátiť reťazec objekt a súčasne to nesmie byť pole. Keď to je pole, tak vtedy použijeme tú metódu je pole. Ale my chceme, aby to nebolo pole, tak urobíme negáciu. Ideme si to vyskúšať. Zavoláme tu funkciu je objekt s nejakým objektom. Použijem ten istý objekt ako v minulej lekcii. Takže autor Dashner, to bude vlastnosť a kniha bude labyrint. Môžeme si to vyskúšať. Je to objekt, tak očakávame pravdu. A naozaj je to pravda. Je to kvôli tomu, že operátor typeOf nám vráti pravdu a metóda jePole nám vráti nepravdu, ale máme tu negáciu, pravda a pravda nám dá pravdu. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.